Čaute ľudia, vítajte v ďalšom tutoriále, skôr, no viete, let's playu môjho kamoša a mňa, takže chcel by som nám niečo povedať. Takže vítajte, chcem vás privítať a dnes ideme so zlatými mečmi a ďalšie tutoriály budú s brnkama, takže pobavte sa a like, po prípade odber, takže najem sa. Ježišmaria, ty si mi šľahal všechno maso? Ty si jaký uhlák? Môžeme. A trúsiš, pozor, máš trúsinky. No, Bože, on má gulomet, alebo čo? Čekaj, ešte ne. Ideme. 3, 2, čakaj, ešte som nedobili srdička. 3, 2, 1, teraz, počkaj, nedobili som srdička. Bože, to už potom aj starec. No, 3, 2, 1, teraz, počkaj, kúšime hlava. Ty kuľo. 3, 2, 1, teraz, počkaj, vypadol mi meč. 3, 2, 1, teraz. Môjmu som sa strá, čekaj. Som sa. Kak, môžeme. 3, 2, 1. Aha, počkaj, bolí mňa hlava. Ty vole. Počkaj, nadobili sa mi srdíčka. Odgrcni si. XD. A dobre. What the fuck? Kúkaj na mňa, kúkaj. Dobre? 22:00 v posteli. No, čo si chcel? Kedy začneme súboj? Tam nedobili srdíčka. Bože, ťa killnem a budeš pokoj. Takže XD. Takže 3, 2, počkaj, 3, 2, 1. Nehuď do toho mikráku. Yes! Čaute.